Som tu opäť sám. Mám teraz kreatív. Chcel by som niečo spraviť, že budem asi zabíjať zombíkov. Čiže mi to pôjde cez... Fok, oni nehodia, dobre, ja ich tu takto dám. Kože ja tu padám, bože môj. To aké hlboké. Nevadí, pôjdem tam. Tak. Bože môj, idem tam. Dobre, tuto. Budem. Uhlie, a tak tu už horia. Nálade, budem zabíjať, asi nálade. Tak. Dám tu napríklad pavúka, ten nehorí. Počkej, kde je pavúk? Hej, jaskyňa, kde je pavúk? Tak. Dobre, ja si tu dám takú stenu. Teraz, nech mám niečo. To. Dobre, a potom oni pôjdu asi po mne, keď teraz to takto nech skriem. Ešte si zoberiem meč. Dám si brnenie, samozrejme. Nech mám a štít na čo, veď pár pavúkov som tam dal, toto je level 1. Potom part 1 a ak budete chcieť druhé také video, tak ja spravím aj part 2. Dobre, ja idem dať ten prežitie a počkaj. Oni už pôjdu po mne, tí pavúci teraz, že? Hej. Takže poď. Poď sem. Takže on ide. Hej, poď sem. Ty nejdeš po mne? Dobre, mám jedného. Toto je tak easy, ale kde je ten druhý? Fakt. Kde je tu viac? Tam je. Poď. Aby som na mňa nespadol. To je zatiaľ... Sem, tak. Dobre, mám obidvoch, super. Neviem. Ešte túto zabijem. Môže... Ja on uberá, no. Super. Chcem sa iba ustiť. Chcem sa chcel pozrieť, koľko treba ten... Dobre. Ide level 2. Najlepšie, keby bola teraz noc, pretože chcel by som si dodať veľa tých, jak sa volajú, zombíkov, ale nie je noc, takže bohužiaľ no. Počkaj, koho by som si tak... čo keby si tam golema. Dobre, tak level 2 bude ťažký normálne. Kokos. Rozmýšľam. No tak ale... To si zoberiem pre istotu aj luk. A s jedom. Tak, neviem. Ja tu dám jednoho. Dobre. Nie! Sorry. Prežitie a ideme po ňom, no. Stavím do ňoho. Nie, on je strašne nabustovaný. Nie! Kámo, toto asi nedám. Abo? No poď. Nie. Jo, mám to. Jo. Super. Už ma skoro zabil. To si... Na čo? Na to. Neviem. Dobre, ja si myslím... Jak chcete part 2, alebo časť 2, určite napíšte a ja ešte dneska natočím, jak niekto bude chcieť.